Csak a kulavat, hogy innen jó? Áno, áno, to len týmto len tak dávam. Myslím, že sa nám nevíme, čo toto sa mi hne. A im tu zhorelo niečo? No, ešte ona teraz si dožuje, ako je na to. A mladým sa nechce, neboli vedení. A takéto teplo na 4 večer, no, to si nepamätám. To je ten fén, čo si ti hovoril. No, to je ten